Partneri relácie: Castrol, Molpír, JBL, Topspol a Slovakia Ring. Autosalón vám prináša Škoda Rapid Scoutline. Túto reláciu a poistenie pre vaše auto aj motorku vám prináša Unión poisťovňa. Unión SK. Vítajte v poslednom autosalóne pred prázdninovou prestávkou. Na úvod vám ukážeme, ako sme zablatili Nissan Navara, Braňo Staroň si zajazdil s Octaviou RS a krotili sme elegantnú šelmu. Dobre sa bavte. Sú jednoducho auta, ktoré vyvolávajú zvláštne emócie. Tak ako tento Nissan. Jednoducho sme neodolali. Sadli sme do neho a museli sme sa najskôr vyblázniť v teréne. Takže nám prepáčte, ukážeme vám ho trochu zablate. Ak sa pozrieme do minulosti, možno aj niekoľko desiatok rokov, tak pick-upy nikdy neboli u nás populárne. Pretože jednoducho neboli. Škodovka potom síce začala niečo na favoritoch, na Felíciach skúšať, aj sa objavili na cestách, ale nebolo to ono. Pick-up bol pre nás skôr také americké huncúctvo, ktoré sme poznali z filmov. A vidíte, napríklad Nissan má 80-ročnú tradíciu výroby pick-upov. Tretia generácia Navary mala svetovú premiéru vlani na jeseň na autosalóne vo Frankfurte. A v týchto dňoch už je aj na našich cestách. Tretia generácia má rodný list z Barcelony, čiže zo Španielska. A v názve sa okrem slova Navara objavuje aj označenie NP300, teda Nissan Pickup. No a viete, čo je najväčšia zmena, ktorú má tento japonský samuraj so španielským rodným listom? Zadná náprava. Už tam nie je listové pero, ale normálna 5-prvková náprava, ktorá vylepšuje jazdu na asfaltových povrchoch a rýchle presuny z mesta do mesta. Navara má teraz dĺžku 533 cm, čo je o 6,5 cm menej, než mala predchádzajúca generácia. Aj rázvor osy kolies je kratší o 5 cm, ale stále je to kusisko auta a ložná plocha je dokonca dlhšia než predtým. Na túto plochu teraz môžete naložiť až 1080 kg nákladu. No čo už, tieto okrasné nástupné schodíky budeme musieť vystriekať vodou, pretože no, sú trochu zablatené. Ale tým chcem len dokázať, že Navara so svojou svetlou výškou 223 mm naozaj nemá problém v teréne a nezostane vysieť na bruchu. Nový je aj agregát tu pod touto kapotou. Turbodieselová 2.3 s dvoma turbami, 140 kW, 190 koní a 450 Nm. Utiahne 3,5 tony. Doteraz sme si hovorili o Navare, že to je auto na prácu alebo na zábavu v ťažkom teréne. No ale pozrite sa donútra, tak sem by som si nesadol ani v špinavých monterkách, ani v zablatených maskáčoch. Kožené sedadlá, kvalitné rádio s navigáciou, pohoda ako v ktoromkoľvek crossoveri od tejto značky. Ale plasty tu na palubnej doske nie sú mekčené. Asi ani netreba. Sú dostatočne pevné, nevrzgajú a najmä lepšie sa ošetrujú, ak náhodou naozaj prídete obalený blatom. A tu je kľúč k tomu, že sa nestratíte v teréne. Za normálnych okolností je pohon zadnej nápravy. Ak potrebujete pridať predok, fyzicky otočíte prepínačom a máte pohon 4x4. Ak to nestačí, je tu ešte uzávierka diferenciálu. A potom už sa vyhrabete aj z pekla. A keď potrebujete zísť dolu prudkým svahom, je tu ešte aj elektronický asistent zjazdu z kopca.
A ďalšia vec, ktorú ja oceňujem v teréne a vyhovuje mi, to je automatická prevodovka. V tomto prípade 7-stupňová a dobrá. Aj veľké nájazdové uhly sú tromfom novej Navary, takže smelo do terénu. Kto sa v ňom ťažšie orientuje, ocení štvoricu kamier, ktoré mu presne ukážu pozíciu. Aj vďaka skrátenému rázvoru je táto edícia obratnejšia, lepšie sa s ňou manévruje. Automatická prevodovka udržuje motor v čo najnižších otáčkach, čo nahráva zeleným, strážiacim emisie, ale pri každom zošliapnutí plynu dá na kolesá toľko sily, aby bola jazda s touto Navarou krásne zábavná. Niektorí si na to ešte nezvykli, ale Škodovka robí aj športové autá. Vrcholom v ponuke Octavii je model RS Auto, ktoré v sebe skĺbuje niekoľko vlastností, ktoré z neho robia mimoriadne univerzálneho spoločníka. Obrovský vnútorný a batožnový priestor, pekný dizajn a výkonný motor. Veď ten benzínový pre RS-u má až 230 koní a z 0 na 100 to dá za 6,7 sekundy. Doteraz podľa mňa RS-a mala len jednu chybičku, len jedna vec jej chýbala, a to pohon 4x4. Teraz už je to možné, je tu RS-a s pohonom všetkých kolies. Dá sa kombinovať ale len s dízlovým 2-litrom s výkonom 135 kW, čo je 184 koní, a s automatickou 6-stupňovou prevodovkou DSG. RS-u si kupujú ľudia nie tí, čo chcú machrovať pred susedmi, alebo ktorí berú auto ako nejaký spoločenský status, ale tí, ktorí rozmýšľajú. Dízlová RS-a 4x4 je oproti benzínovej predkolke 230 koňovej zhruba o 410 eur drahšia, o 0,9 sekundy pomalšia, pretože s dízlom dá RS-a z 0 na 100 za 7,6 sekundy, ale podľa mňa v zime spoľahlivejšia a bezpečnejšia. Oproti bežnej Octavii je RS-a veľmi decentne vytunovaná. Zadný spoiler, dve koncovky výfukov, červené strmene na brzdách, vpredu čierna mriežka chladiča a samozrejme vpredu a vzadu logo RS. O veľkosti batožného priestoru ani nebudeme rozprávať, pretože to je pri Octavii ako nosenie dreva do lesa, ale pre poriadok základ 590 litrov, po sklopení operadiel zadných sedadiel 1580 litrov a vďaka rázvoru náprav 2680 mm sa veľmi pohodlne sedí na zadných sedadlách aj vyšším pasažierom. Chrómom vyzdobené prahy predných dverí, pedále plynu a brzdy zvýrazňujú športový charakter tohoto auta. Interiér vpredu takisto neraz sme Octaviu za toto chválili, predsa len sedíme v nemeckom aute, čiže príjemné, mekčené plasty väčšinou, príkladná ergonómia a veľmi dobre spracovanie, všetko lícuje, nepočuť tu žiadnych rachotilkov, veľmi jemne a decentne tiež je tento interiér vylepšený a skrášlený v RS-e o červené prešívanie, či radiaca páka, páka ručnej brzdy, volant. Samozrejme, fantasticky kvalitné športové sedadla, ktoré vás naozaj v tej zákrute podržia, majú vysoké bočné vedenie, tiež sú veľmi pekne obšité červenou farbou. Väčšina vecí sa ovláda cez klasické tlačítka, hlavne také, čo používate denne, bežne, ale dá sa nastavovať veci aj cez dotykový displej, ako napríklad režim jazd. Napríklad ten režim Eco, vtedy je z tohto auta taký rodinný dízlaček, ktorý keď nedusíte, ale jazdíte podľa predpisov, dodržiavate rýchlostné limity, zbytočne nezrychľujete, tak dokáže jazdiť za 5,5 litra nafty na 100 km. Ten krútiaci moment, veľmi veľký, 380 Nm, máte k dispozícii už od 1750 otáčok. DSG-čko 6-stupňové pri pokojnej jazde radí vyšší rýchlostný stupeň už niekde pri 1900 otáčok za minútu. Ale ako náhle prepnete do módu šport, to auto sa zmení, z ocina sa stáva pretekár.
Vytáča sa tá prevodovka, ten motor až do 3000-3500 otáčok za minútu, kedy preradí na vyšší rýchlostný stupeň. To auto dokáže ísť až 228 km rýchlosťou. Samozrejme, tomu je prispôsobený aj podvozok. A vďaka 4x4, vďaka tomu pohonu všetkých kolies, to auto na tej ceste sedí mimoriadne dobre. Ten podvozok je síce taký tvrdší. Na našich cestách ho budete cítiť, ale nebudete ho počuť, pretože je veľmi dobre akusticky odizolovaný. Na druhej strane, ak chcete zažiť naozaj veľmi dynamickú športovú jazdu a chcete si tú jazdu vychutnať, chcete si na ne pošmáknuť, treba ísť k susedom, na okresky, na diaľnicu, kde sú tie cesty naozaj veľmi kvalitné. Samozrejme, tá spotreba ide radikálne hore, tam sa viete dostať na 8 až 9 litrov nafty na 100 km pri tej dynamickej jazde. Pre mňa je Octavia 4x4 RS s dieslovou pohonou jednotkou, skvelé auto, naozaj auto na rodinu, ale aj na zábavu. A ja som bol veľmi nadšený z tohto auta. Octavia RS 4x4 nebude masovkou aj vďaka cene, ale v porovnaní s konkurenciou vychádza jej pomer cena, výkon veľmi dobre. V názve príspevku nemáme chybu. Naozaj existuje spojenie Škody a detskej hry zábavy. Aj keď v podstate ide o vážnu vec, lebo deti sa týmto spôsobom učia základy dopravnej výchovy. Nenásilne, s veľkým záujmom. Aké sú dnešné deti? Ako reagujú na dopravnú výchovu? Dopravná výchova ich veľmi zaujíma. Vlastne ich dávame túto dopravnú výchovu do každého predmetu, aby si detičky zautomatizovali tieto veci, lebo podľa mňa sa v dnešnej dobe na to zabúda. Takisto ako rodičia, proste majú iba tendenciu zapútať to dieťa a povedať, že takto táto má, nevysvetlia, že prečo, ako. Takisto aj keď ide na bicykli, dieťa dajú prilbu, dajú ochranné prvky, ale nepovedia, že tak sa to má, že to ho vlastne chráni. Tak škola v tomto supluje rodiča, že im to takto vysvetlujeme. Pre deti už je počítač bežná hračka, ale ako na ne pôsobí portál Škoda Hrov? Spätná väzba napríklad od učiteľiek, ktoré už s tým portálom majú skúsenosti, pracovali s portálom aj s detičkami, je veľmi pozitívna, pretože na jednej strane sme im dali do rúk učebnú pomôcku, ktorá veľmi jednoduchou, zábavnou formou deti vzdeláva, učí ich základné zásady správania sa na ceste v rámci cestnej premávky. A na druhej strane aj tá spätná väzba od rodičov je pozitívna, lebo zase im sme dali do ruky takú vhodnú alternatívu, ako tráviť užitočne čas na internete. Začínajú sa prázdniny a mnoho detí bude na ulici bez dozoru. Ako sa správajú na komunikáciách? Tak z môjho pohľadu by som hodnotil ich správanie za veľmi dobré. Skôr by som povedal, že môžu byť príkladom pre svojich rodičov. Máme dopravnú nehodovosť, vyvíja sa raz horšie, raz lepšie. V tomto roku máme naozaj veľmi dobrý vývoj dopravnej nehodovosti. A čo je dobré, že pomer detí, povedzme, ktoré sú zranené, nedaj Bože, usmrtené pri týchto dopravných nehodách, je veľmi nízky v porovnaní s ostatnými osobami. Takže či sa zúčastňujú cestné premávky samé, alebo väčšinou pod dozorom rodičov, samozrejme to záleží od ich veku, tak tieto deti buď zo škôl alebo od rodičov majú také dobré návyky, že ešte nie sú problémom tej cestnej premávky. Sú tieto deti už zvyknuté na prácu s počítačom? V roku 2012, keď sme spúšťali aj tento portál, tak sme si hovorili, že tak deti okolo 80 rokov. Ale doba sa posunula na toľko, že my už hovoríme dnes o predškolských deťoch, ktoré jednak majú informatiku, jednak pracujú s tými tabletmi, počítačmi veľmi intuitívne. A na druhej strane tento náš portál bol urobený tak, že aj keď dieťa nevie čítať, tak tie všetky inštrukcie mu hovorí ten pes Alik, čiže naozaj to vie používať dieťa k mladšieho veku. Čiže nám sa zdá, že od tých 5 rokov je to už dnes absolútne priateľné. Je tomu 80 rokov, čo sa tento znak objavil na prednej kapote alebo prednej maske osobného automobilu. Doteraz sme však túto šelmu videli skôr pred kasínom v Monte Carle alebo na parkoviskách 5-hviezdičkových hotelov.
teraz už ju môžeme zobrať aj do prírody. Pretože Jaguar je šelma, ktorá do prírody patrí a dnes sa nosia SUVčka, ktoré tiež jazdia do prírody. Doteraz mali automobily tejto značky dve špecifické vlastnosti, ktoré ich charakterizovali. To bolo pohodlie a športové dynamické črty. SUVčko v tom pokračuje a zachovalo si ich. Aj preto je v zozname výbav aj verzia R-Sport, ktorá ešte viac akcentuje presne tieto vlastnosti. FPX má na dĺžku niečo cez 4,10 m, takže nie je to žiaden drobček, ale ani nejaký prerastený mastodont, ktorý by sa nezmestil na lesnú cestu. Je to také akurát a jazdí sa s tým dynamicky veľmi dobre. A keď už hovorím o rozmeroch, musím sa dotknúť aj hmotnosti tohto auta. To je hliník a z hliníka je 80% tejto karosérie. Z toho vyplýva, že základná hmotnosť auta je čosi nad 1600 kg, čo je veľmi, veľmi dobrá hodnota. Spoločnosť Jaguar Land Rover má obrovské skúsenosti s výrobou a stavbou terénnych automobilov. Tento Elegant však veľmi dobre vyzerá či už pred nákupným centrom, alebo pri Dunaji, keď idete na ryby. Vďaka svetlej výške 213 mm sa naozaj nestratíte. Po odklopení zadných dverí sa pred vami otvorí 650-litrová jaskyňa. To je základný objem batožinového priestoru, ale treba podotknúť, že v tom prípade, ak máte len lepiacu sadu. Lenže, keď chcete ísť do terénu, lepšie je mať aspoň dojazdové koleso. Potom je tá hodnota o čosi menšia, ale určite, určite dostatočná. No, a keď chcete sťahovák, tak potiahnete len dve páčky v kufri a dostanete objem vyše 1700 litrov s rovným spodkom. Takže presťahujete skutočne aj svokru. Tak vítajte na palube. Čo k tomuto dodať? Skvelé sedadlá, veľmi dobre aj farebne riešené. Spracovanie celého interiéru na jednotku. A to ja málo kedy poviem. Skutočne, volant akurát do ruky, elektronika sa tu postará o všetko, čo treba. Skvele vyriešené dva veľké displeje, dotykové. Tu si nastavíte jazdné vlastnosti, všetky informácie tu máte. Máte tu takisto aj navigáciu, čokoľvek, na čo si zmyslíte. Rovnako aj pred vodičom. Aj tu môžete mať navigáciu alebo ktorékoľvek nastavenie. Samozrejme, nechýba tu ani head-up display. Veľmi dobrá pomôcka. A keďže je to SUVčko, s ktorým pôjdete aj do terénu, žiaden problém. Jednoducho dvoma tlačidlami si navolíte jazdný systém, ktorý potrebujete. Či už budete jazdiť ekonomicky, dynamicky, normálne, alebo potom pôjdete do terénu a na klzký povrch. Všetko za vás spraví elektronika. Za normálnych okolností ide väčšina krútiaceho momentu na zadné kolesa. Ale tá elektronika postráži každú milisekundu a hneď v každom momente dá toľko na predné kolesa, koľko treba. Osobne sa v každom aute najlepšie cítim za volantom. Ale tu sa môžem voziť ako pán. Dokonca keď predné sedadlo je posúvateľné a nastaviteľné v 14 smeroch a 14 spôsobmi, aj tu vzadu si môžem nastaviť trebárs sklon operadla elektricky. Takže klídek a tabáč. A keby som niekedy s týmto autom prišiel na pláž a chcel robiť frajerinu, diskotéku, žiaden problém. Audiosystém tu má 825 W a 17 reproduktorov, takže diskotéka sa kedykoľvek môže začať. A tu pod kapotou je tiež niečo donedávna v Jaguároch nevídané. Dvojlitrový štvorvalec. Turbodiesel s maximum 132 kW, teda 180 koní a s majestátnym maximálnym krútiacím momentom 430 Nm. Tento agregát má názov Ingenium a je to vlastný produkt automobilky Jaguar Land Rover. Motory majú celohliníkovú konštrukciu a takmer o 20 kg nižšiu hmotnosť než predchádzajúce typy. Sú podstatne úspornejšie a ekologickejšie. Na minulú súťaž ste mali napísať B. Najmenší motor Octavie nie je štvorvalec. A tu sú mená výhercov v titulkoch. Srdečne blahoželáme.
Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja Castrol, 3 kartóny nealkoholického osvieženia Birel, termoelektrickú chladničku do auta Vaeco, ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport, sadu autokozmetiky Turtle Wax Green Line, poukaz na kurz v Centre bezpečnej jazdy spolu s výukovým DVD alebo bezdrôtové slúchadlá JBL Everest 300 na počúvanie hudby bez káblov a telefonovanie. Napíšte nám, či má Octavia RS len pohon prednej nápravy. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS po ňom medzeru, písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Je tu leto, prázdniny a začína sa veľké dovolenkové putovanie. Mnohí sa naň vyberú autom a tak nezaškodí pár dobre mienených rád. Na čo by motoristi nemali zabudnúť pri príprave dovolenkovej cesty? V prvom rade by sa mali pripraviť na novinky, ktoré sa dotýkajú ciest do okolitých štátov, napríklad do Rakúska, kde po novom stačí reflexná vesta už iba pre vodiča, avšak odporúčam, aby mal pripravenú reflexnú vestu aj pre ostatných členov posádky v prípade, že budú musieť náhle vystúpiť na diaľnici. V Rakúsku si treba dávať pozor na dodržiavanie odstupov medzi vozidlami, hlavne na diaľnici. Tam je avizované, že polícia sa v lete zameria najmä na toto. Potom, ak cestujete do Francúzska, upozorním vás na to, že v Paríži začína od leta fungovať zákaz vjazdu pre vozidlá, ktoré majú menšiu emisnú normu ako Euro 2. Tento zákaz zatiaľ nebude platiť počas víkendov. Takisto sa nás vodiči často pýtajú na to, či je potrebné mať vo Francúzsku vo výbave vozidla alkohol tester. Netreba, pretože toto začala polícia už menej kontrolovať, dokonca už toleruje, ak ho nemáte. Chcem upozorniť vodičov, že pri ceste do Talianska je povolené mať v aute maximálne 10-litrový kanister s pohonnými hmotami. Ak budete mať viac pohonných hmot, polícia vás môže pokutovať. Ďalšia vec, keď idete do Talianska a náhodou máte na aute namontované bicykle na ťažnom zariadení alebo ich ťaháte na prívesnom vozíku, tak prívesný vozík alebo bicykle na ťažnom zariadení musia byť označené výstražnou tabuľou rozmeru 50x50. Túto tabuľu si môžete kúpiť na benzínových staniciach. Ďalšou zvláštnosťou je, že pri cestách do Poľska musíte mať v aute hasiaci prístroj. A čo by určite nemalo chýbať priamo v kabíne auta? Rátajte s tým, že by ste mali mať v aute dostatok tekutín nielen pre seba, ale aj pre celú posádku. Takisto by ste mali mať so sebou nejaké základné potraviny, ktoré vám pomôžu prečkať nejaké dlhé čakanie. Samozrejme, majte po ruke v aute aj lieky, pretože keď sa vám stane, že sa dostanete do nejakej 6-7 hodinovej kolóny, aby ste proste ich nemuseli zbytočne hľadať niekde na spodku batožinového priestoru. Tak priatelia, to je na dnes všetko. Ďakujem za pozornosť. Teraz nás čakajú 2 mesiace prázdnin a s autosalónom sa prihlásime až v 1. septembrovú nedeľu. Samozrejme, nebudeme 2 mesiace zaháľať, budeme pripravovať naše príspevky a napríklad sa zoznámime aj s týmito dvoma krásavcami z PSA. Ešte raz ďakujem, dovidenia a ešte pripomienka, nezabudnite súťažiť. Ak má Octavia RS iba pohon prednej nápravy, napíšte do SMS-ky písmeno A, keď nie, napíšte B. Partneri relácie: Castrol, Molpir, JBL, Topspol a Slovakia Ring. Autosalón vám priniesla Škoda Rapid Scoutline. Túto reláciu a poistenie pre vaše auto aj motorku vám prináša Unión Poisťovňa. Unión SK.